Dobrý večer, vážení televízni diváci. Vítajte pri sledovaní mojej obľúbenej relácie Hosťovská izba. Dnes večer budeme hovoriť o umení, konkrétne o literatúre, pretože mojím dnešným hosťom je známy spisovateľ. On je to vlastne môj známy, ale je to aj spisovateľ Vlastislav Horný. Prosím, potlesk! Dobrý večer, chceš ma? Pán Horný, to nemusíte. Dobrý večer. Pán Horný, nech sa páči. Posaďme sa. Ďakujem. Pán Horný. Nebudeme si stýkať. Iste. Pán Horný, ja o vás viem, že Horný nie je vaše práve meno. Je to len, ako sa v umeleckých kuloároch vraví, umelecký pseudonym. Áno, Horný si píšem len tuto na knižke. Ináč som Dolný. František Dolný. Lenže to meno sa mi stalo také prízemné, áno. Hlavným dôvodom, prečo sme si vás dnes zavolali do štúdia, je to, že ste prednedávnom vydali knihu. Áno. To je ona. A nebudete týkať aspoň sám sebe? Poprosím vás, aby ste ma na budúce neprerušovali, dobre? Pán Horný, vaša kniha má 365 strán a priznám sa, že som ju teraz v maskerni čítal, ale mal som na ňu len 20 minút, takže som sa dostal iba po stranu 360 a teda neviem presne, ako to končí. Ale aj napriek tomu musím povedať, pán Horný, že vaša kniha ma zaujala. A viete čím? Zaujala ma tým, že v nej nie je ani jedno písmeno. Veľmi dobre sa to čítalo. Ako vám to napadlo? Ako ste boli tak dobrí. Nech sa páči, pomôžte si vlastným textom. Viete, mňa už od malička bavili knihy. Aj som ich mal doma obrovské množstvo a ja som bol nimi doslova fascinovaný. Verili by ste mi? Nie. Takže ma ich strašne nebavilo čítať. Čo nebavilo? Ja som mal čítaniu doslova odpor. Ani Lepolero, taká tá knihočka. Tuším, čo sa chcete opýtať, ale ani to nie. No prečo potom vlastná kniha? Tak viete, napriek tomu môjmu odporu, a kto vie, možno práve vďaka nemu, vo mne neprestajne driemala túžba vydať konečne knihu, ktorá by bola zaujímavá aj pre mňa. A takisto v neposlednom rade zdeliť svetu to, čo si myslím. A čo to je? Nič. Myslím, celkom podarilo. Ale musím povedať, že naozaj som sa snažil dostať do tohto románu všetko, čo som strebal za svoj doterajší život pri čítaní ostatných autorov. A ako ste na tom žánrovo? Tak obmedzovali ste sa nejakú žánrovo? Viete, ja som si myslel, že to som vlastne už na začiatku, keď som to začínal písať, tak som si predsavzal, že ja sa žánrovo obmedzovať nebudem. Čiže ide o detektívno-humoristický, liricko-epický román s prvkami sci-fi a omaľovanie. Málo ktorému spisovateľovi sa podarí pokryť tak širokú škálu žánrov. Mnohým na to nestačí celoživotné dielo. A vy? Už v debute. To ste pekne povedali. Viete tak ešte, čo je to debut, mohlo mi to aj lichotiť. Povedzte mi, pán Horný, čo vás pri písaní knihy inšpirovalo najviac? Čo vás inšpirovalo pri napísaní knihy, v ktorej je nič? Musím sa priznať, že mojou najväčšou inšpiráciou bol Nietzsche. Tiež by sme všetci vedeli zužitkovať prečítané knihy práve tak ako vy. Ako ste sa vysporiadali s názvom tohto neobyčajného a mimoriadneho diela? Už názov sme volili naozaj veľmi starostlivo. S vydavateľom nám to trvalo približne pol roka. A výsledok je ten, že kniha názov nemá. Veľmi originálne, ale predsa nedá mi, aby som sa neopýtal, čo knižné katalógy a knižnice. Pod akým písmenom si čitatelia budú môcť nájsť vašu knihu? Tak viete, toto je všetko súčasťou našej marketingovej stratégie. A kniha bude musieť byť zaradená na začiatku každej kapitoly, každého žánru, či zoznamu. No a tak ako vo vnútri nájdete nič a všetko zároveň, tak aj kniha samotná bude musieť byť zaradená nikde a všade. Originálne. Predpokladám, že autorom tejto stratégie ste tiež vy. Predpokladám, myslím, že je to celkom patrné. Áno. Keď už ste načrtli marketing, pán Horný, vidím, že ste so sebou priniesli aj nejaké reklamné predmety. Áno. Pozrite sa. Tam šálka, tričko. Kto je autorom grafického návrhu? Nikto a myslím, že je to celkom pekne vidieť. Knihy nie je tu. A nie je tu. A dokonca ani tu. Ako tak pozerám, musím povedať, že
že ja mám už dnes doma nielen tričko, ale takisto aj plachty či obliečky. V prípade ide ale o ušľadnatie mi. Prepáčte, to ma mrzí. Nech sa páči. Pravdepodobne nie, ale viete, toto budeme musieť ešte nejako doriešiť aj späť. Keďže na knihu sa viažú autorské práva na každý jeden kus tejto knižky, stáva sa právne napadnutelný v podstate každý jeden list čistého papiera. No ako to chcete riešiť? Veď takto vám predsa uniká zisk, ktorý vám právom patrí. Veď koľko ste sa len nadreli, kým ste to všetko nenapísali. Už aj na túto tému sme sa s mojím vydavateľom niekoľkokrát bavili a možností, ako to riešiť, je niekoľko. Buď zavedieme paušálne, tzv. Koncesionárske poplatky, platné celoplošné. Alebo daňovo zaťažíme rovno výrobcov papiera, čo si myslím, že bude zrejme najefektívnejšie. V akom náklade vyšla kniha? Kniha vyšla v náklade 2 kusy. O 2 kusy. Ale už teraz uvažujeme na to tlačov. Tak to budú mať, myslím, čitatelia radosť. Pán Horný, vaša kniha je na svete. Máte už v tejto chvíli na ňu nejaké ohlasy od čitateľov, pozitívne alebo negatívne? Áno, mám samozrejme. A musím povedať, že názory čitateľov sú až do 13. kapitoly viac menej rovnaké. Dá sa povedať, že pozitívne. Všetko sa ale zmení na začiatku 14. kapitoly. Musím povedať, že toto bol z vašej strany veľmi odvážny krok. Zariskoval som. A možno som tým aj strátil nejakých čitateľov, ale viete, ja sa mám rád knihy, ktoré ma dokážu prekvapiť. No a tak som vsadil na kontroverznosť trošku. Pozrite sa. Až do 13. kapitoly čitateľa naozaj nič neprekvapí. Všetko ide hladko. Všetko sa to ale zmení od 14. kapitoly. Na strane 257 som totiž výrazne zmenil odtieň papiera. Pozrite sa. 255, 256, čitateľ stále nič netuší, a 257. No povedzte, to je... Ale nepredbiehajme, aby sme všetko nevyzrazili. To som ešte nevidel. A toto vám ako napadlo? Minul sa pôvodný papier. Viete, pán Horný, nechcem predbiehať, ale myslím si, že vaša kniha má potenciál dostať sa aj do povinného čítania. To si myslím. Ja sám som ju dal povinne prečítať svojmu ročnému synovi a prečítal si ju s veľkou chuťou. Takisto školopovinné deti s textom nemali najmenšie problémy. No, nehovorím už o tom, že čitateľský denník sa pri takomto diele píše doslova sám. Pán Horný, chcel by som sa vás ešte opýtať, čo preklady do iných jazykov? Nech sa páči, spýtajte sa. Čo preklady do iných jazykov? Na toto som myslel takisto už na začiatku písania. Mojou snahou bolo vytvoriť knihu s takým medzinárodným, multilinguálnym presahom. To viete sám najlepšie. Mnohé knihy prekladom strácajú svoj pôvodný odpis. Mojej knihe toto nehrozí. S tým sa dá jedine súhlasiť. Váš debut teda už je na svete, ale skúste prezradiť našim divákom, čo plánujete do budúcnosti. Pracujete už teraz na nejakom novom románe? Nie, viete, ja si myslím, že týmto románom som na poli literatúry dosiahol strop. A na to, čo chcem svetu povedať, na to už mi slova nestačia. Moje kroky teda teraz mieria a svoje posolstvo chcem šíriť takisto na poli výtvarného umenia či hudby. Tak to boli slova môjho dnešného hostia, ktorým bol spisovateľ Vlastislav Bratislav Horný. Pán Horný, ešte niečo, čo by ste divákom chceli odkázať? Krásne slovo. Tým sa s vami lúčim. Lúčim sa aj s vami, vážení televízni diváci. A nezabudnite nás sledovať, keď pôjdeme večer domov. Už po týždeň nebude mojím hostom v štúdiu nikto. Verím, že to bude rovnako pútavý rozhovor ako ten dnešný.